Takže čaute ľudia a dneska tu je zase so mňou Juro. Čaute. Ideme púšťať Brawl Stars Rankedy, jak som slúbil. Video bude za chvíľku, ne? Bude. No, takže ideme na to. A budem sa snažiť. A ja tam prvý človek. Ja si dám Colta. Tak si dám Colta. Alebo to Mike Song Tutorial. A my na to už ideme. A zabudol som dať like a odber na toto video. Že majú dať odber ľudia. Yes. A Juro sa ostria do A Juro bude mať kanál, keď dáte na minulé video, čo bol tak pred oným, keď dáte na... Keď na ňo dáte 10 odberov, vy ľudia, tak Juro bude mať kanál. A straty, baj. On je tu dal po 25, ako sa ale je to také zlé, pretože Juro má veľký rank a ja hrám na svojom druhom účte, takže nič moc. Keby som musel ešte druhý Ja si dám Edgara. Budeme sa to snažiť vyhrávať, lebo... Ja dostanem sa do nový skin na Poka. A ja som mu ho dal ten Pokonový skin a je to. Ďakujeme. Čeli je mierne potlačíkom, lebo chcel by som to pušovať na mytík, lenže toto sa nedá a je to knihe Keď prehráme, tak končí sa automaticky toto video. Ja nemám čas na natočenie a... Ale keď vyhrám... Tak natočím ďalšie video, kde sa odhalím. Túto hru, keď vyhráme. A už ti tam budú písať, že... My sa dáte rozbuch. To sa nedá a ja sa teda v tom prípade nehrám. Je to len na nás, pretože my to ako profici nevieme hrať. Juro to vie hrať na Diamond 1, ale má gold, lebo nevie hrať. No tak na Diamond. Takže toto je koniec videa, pretože sme prehrali, takže Juro vás pozdraví. Čaute a zase